Bohatý sortiment pásových aj ťahaných ocelí ponúka Elitex Chrastava so sídlom v Detřichove. Závod 03 Friedland v Čechách, poštové smerové číslo 464 01. Kruhovú oceľ priemerov 60, 75, 95, 120 a 150 mm a oceľové rúrky 64x11, 95x18, 102x20, 152x20, 168x28 a 245x40 mm ponúkajú vo väčšom množstve kovohute Rokycany, poštové smerové číslo 33728, telefón 3852, súdruh Kučera. Východoslovenské uhoľné sklady Košice môžu poskytnúť svojim partnerom podkopovú lyžicu Castor P801 DH112 zo závodu v Košiciach a zo závodu v Michalovciach. V Michalovciach majú aj dve lyžice na sypké hmoty UN 053 a drapák UN 050. Objednávky prijíma v Košiciach súdruh Moflár, telefón 349 024 a v Michalovciach súdružka Tatárová, telefón 211 57. Zo 46. čísla technických novín, ktoré sa k vám dostane dnes alebo zajtra, vyberáme. O výrobku, ktorý predčí zahraničné svojou kvalitou a užitkovou hodnotou, hovorí článok Autorské osvedčenie na roztrieďovací dopravník. Zariadenie rieši problém posunu a otáčania dielcov veľkoplošných materiálov v medzioperačnej doprave. Dopravník je určený predovšetkým nábytkárskému priemyslu, ale dá sa využiť aj v iných priemyselných odvetviach. V článku nájdete jeho technické parametre a adresu výrobcu. Knižné novinky zo sovietskej produkcie nájdete na predposlednej strane. Vážení diváci, z Bratislavy sa s vami lúčime. Naša adresa Československá televízia Bratislava, Asmolovova 28, poštové smerové číslo 845 45 Bratislava, telefón 321 449.